Čau, moje meno je Finger a dnes som si pre vás prichystal videjko s názvom Top 5 seriálov podľa Fingera. Takže poďme na to. Hneď na začiatok som dal seriál s názvom Arrow. Ja osobne si myslím, že je to skvelý seriál. Sú tam v podstate dva také tie ako príbehy. Jeden je to, čo zažil teraz a jeden je vlastne to, čo zažil v minulosti. Neskôr sa tam pripoja aj nadprirodzené schopnosti, niekoho to možno nebaví, čiže to prestane pozerať. Mne to osobne páči a mám takéto rád, má to proste hlavu aj petu, keď to skončí. Je to super. Ďalší v poradí je Flash. Je to seriál, ktorý pozerám teraz. Je to viac menej pokračovanie Arrow. Tiež sú tam vlastne nadprirodzené schopnosti, majú ten Flash, ale objavia sa aj v tomto seriáli vlastne herci, ktorí hrali Arrow. Myslím si, že je to skvelý seriál, pretože tak ako Arrow sa tam zachránili nejakí ľudia, tak čiže mne sa to osobne dosť páči. Teraz spomeniem na nás dva seriály, jeden sú Simpsonovci a druhý je 2,5 chlapa. Myslím si, že každý z vás to pozná, takže netreba tam zbytočne okolo toho nejakého mačky. A ako posledný seriál tu máme Misfits Zmetci. Je to seriál, ktorý som sledoval už dávnejšie, je to moja srdcovka. Strašne super seriál. Je to vlastne partia výtržníkov, ktorí si vlastne odpiekajú trest na verejnoprospešných prácach. Je to super, má to hlavu petu, používajú sa tam vulgarizmy, čiže je ten seriál trošku pestrejší. Je to super, ok, a tiež vlastne mám nadprirodzené schopnosť, odporúčam pozrieť. No a na záver, akurát by som tak povedal, že ak sa vám videjko páčilo, určite nezabudnite dať like a kľudne hoďte subscribe pre sledovanie ďalších mojich videí, kľudne si pozrite. Dám do popisku videa môj kanál, čiže nezabudnite kliknúť, alebo si kliknite na moje meno a si to nájde na Wikipedii. Proste si to nájdi a pozri to. Čau, maj sa.